Ahojte, volám sa Miška Tatarko, mám 12 rokov a som z Popradu. Teraz vám niečo o sebe poviem. Už od narodenia som vedel, že ma láka niečo iné ako vysedávanie pri počítači alebo televízore. Chcel som byť športovcom. Aj keď som diabetik prvého typu od roka a pol, chuť športovať ma nikdy neopustila. Lyžovaniu sa venujem od 3 rokov a baví ma to dodnes. V mojej prvej sezóne sa mi podarilo umiestniť do 4. miesta. Túto sezónu som vyhral celkovo 1. miesto v slovenskom pohári, tiež 1. miesto vo východoslovenskej lige a som v reprezentácii vo svojej kategórii. Chcel by som sa stále zlepšovať a splniť si svoje najväčšie sny, ktorými sú víťazstvo svetového pohára a tiež olympijských hier v alpskom lyžovaní. Takto to bolo tento rok. A takto to bude vyzerať v roku 2026 na zimnej olympiáde v Cortine. Momentálne trénujem v lyžovskom klube. Trénujem celý rok a okrem tvrdej driny zažívam aj veľa pekných zážitkov spolu s mojim bratom a kamarátmi. Špecializujem sa na slalom a obrovský slalom. Popri všetkej snahe si uvedomujem, že lyžovanie je finančne náročný šport, ako chcem robiť na profesionálnej úrovni. Moji rodičia vkladajú všetky svoje zárobky do mňa a môjho mladšieho brata, ktorý taktiež lyžuje. Prostriedkom však nie je stále dostatok, preto by som bol veľmi vďačný za akúkoľvek podporu z vašej strany. Ďakujem.